Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, milí diváci a vážení poslucháči, ale aj milé diváčky a vážené poslucháči. Politikár je tu opäť a ja musím si priznať, že nastala u nás radikálna zmena a po najhorúcejšej sociologickej novinke tohoto podcastu prišla ďalšia novinka, lebo dvojtýždne sa s dvojtýždnem stretlo. A ja tu preto vítam nášho nielen výborného stand-up komika a vyštudovaného psychológa, ktorý je pravý bakalár, ale aj frontmana, možno taková tlustých baletiek. Tlustých baletiek. Trnava? Ivan Kostra. Ďakujem, Senica, nie Trnava. Pardon, Bože, to je to najhoršie, čo sa mohlo stať, ale... Toto bol najviac urážlivý, pravdivý úvod, aký som mohol proste... Vieš, myslím si, že to neprekonám minule, keď som automaticky, ak som na teba intenzívne myslela a Maťovi Adamovi a Adamimu, vidíš? Som povedala, že je sociológ namiesto politológ. Keby si videl ten jeho výraz... No, však prvýkrát v živote dostal kompliment. Ale nie, nechcem si robiť srandu s politologov, len... Len sociológia je lepšia, lebo sociológia extrémny je... sociológia... V podstate oni robia to, čo my, len trošku špecializovanejšie, to je všetko. Áno. A trošku sa menej vyznajú. Lebo vy riešite ten celok a oni riešia vlastne iba tú politickú vedu. Jediné, čo majú, že sa lepšie obliekajú väčšinou. Naozaj? Hej, oni nosia košele, my sme šlapky a batikované trička už trošku. A ako je to s psychologmi? No, neviem veľmi, ako sa obliekajú, lebo aj keď teda ja som to študoval 6 rokov, to sa dá povedať, ale... Ako to je s bakalármi psychológie? Hej, no ja hlavne neviem, ako sa akože psychológovia môžu obliekajú. Počkej, ty si bakalára robil 6 rokov? Nie, pravda je taká, že ja som bakalára spravil za 3 roky úplne normálne, pretože som študoval na UCM-ke a štátnice boli vlastne typovačka ABCD, čož sa dalo. Mal som 2 Ečka, 1 Cčko. A oni mi to dali proste. Aby ste vedeli, že tento podcast je naozaj odborný. No a potom som vlastne ani nečakal, že by ma zobrali na magisterské štúdium, keďže tam brali tam 20 ľudí vlastne na pracovnú organizačnú, ja som bol 23. A oni ma vzali. Takže si vravím, že asi ma fakt chcú. A tak som tam strávil ešte 3 roky a to je ešte dlhý príbeh, čo tam všetko stalo, hej, ale... Hej, no, bola to zábava do istej miery. Aj tak by som asi nevedel, čo so životom. Čo by som si našiel prácu? To by bolo zvláštne. Nie. To je pravda. Hej. To človek iné. Mňa toto po vysokej najviac vydesilo, že ten druhý deň, že ty teda, akože ja som skončila prekvapivo dobre, prekvapilo to nie len mňa, si myslím. Ale že na druhý deň, že jeden deň si preberieš to vyznamenanie, vieš, na tých štátniciach v tom SND-čku proste stojíš v tej sale činohry na tom javisku a proste dajú ti ten diplom a druhý deň si na tom úrade práce, že... No áno, akože ja som toto mal práve po tých bakalárskych štátniciach, kedy som vlastne prvý človek, za ktorým som išiel, bola moja mama, ktorá sa veľmi tešila. Asi 3 sekundy a potom povedala, že no a čo budeš robiť teraz? A ja som vedel, že v danej chvíli idem proste na chatu so spolužiakmi a ideme sa strašne zrušiť, takže to bol vlastne najbližší plán. V podstate nevieš, či sa vrátiš. Akože v tom momente sa skracuje obdobie, ktoré dokážeš plánovať. To je podľa mňa celý princíp strednej a vysokej školy, lebo stredná má väčšinou akože 4 roky, plus minus, ale 4 roky, potom bakalárske má 3, magisterské 2, postupne sa skracuje ten tvoj nejaký akože
Doktorát je rôzny inak veľmi. Doktorát, často. Hej, to už je diagnóza, to nie je škola. Ale to myslím, akože zo všetkou úctou voči komukoľvek, kto si robí doktorát. PhD znamená permanent head damage. Takže... No, my sme väčšinou volali vysoká škola mozgového útlmu, alebo veľká škoda mladých umelcov, alebo vysoká škola... mozgového útlmu, akože rôzne variácie sme mali toto. Mentálneho úpadku. No. Veľa tam toho bolo. Takže sme odborný podcast. Áno. Opäť. Hej. Sme silní, máme na to. No, ale keď sme pri tom, tak začína sa nám skracovať aj takzvané funkčné obdobie nášho parlamentu. A teda vláda nedostala dôveru, čiže tá teraz je v podstate vládou s poverením. Ale ja by som teda poprosila našu ukážku, ktorá sa volá, že Hry o parlament. Aby sme si to mohli užiť, aby sme si mohli ten moment toho vyhlásenia volieb, aby sme mohli precítiť znova. Ešte raz. Dámy a páni, ideme do bitky. Pripravte sa. Pozor, štart. Vyhlasujem voľby v sobotu 30. septembra 2023. 2. júla je najneskorší termín, dokedy môžu politické strany a koalície politických strán odovzdávať kandidátne listiny. Zmeniť názov strany sa už ale nedá. Strany si budú musieť taktiež dávať pozor na to, aby neprešvihli 3-miliónový limit na kampaň. Sa im budú započítavať aj tie výdavky, ktoré strana vynaložila na svoju politickú reklamu 180 dní pred dňom vyhlásenia volieb, čo je 11. december. Čo sa kampane týka, jedno je isté, bude skutočne ostrá. Bývalá koalícia vraví o ruských záujmoch, no a opozícia o cielenej diskreditácii zo strany NATO. Je to plitké, je to tupé a je to hlúpe. A čo NATO? NATO? Ak by kampaň za 80 000 mala zmeniť výsledok volieb na Slovensku, tak potom nerozumiem, prečo by napríklad politické strany, ako je to úplne bežné, vydávali milióny na tie volebné kampane. Byť práve tou pokojnou, konštruktívnou a odbornou silou. Európska budúcnosť, dôstojná budúcnosť pre všetkých. My sa uchádzame o mandát voliča. Uchádzame sa, ale nie ako blázni, nie ako amatéri, nie ako neprofesionáli, nie ako nefakčenkovia. Bez dobrého programu sa nedá dobre vládnuť. Nevoliť menšie zlo, ale už konečne začať voliť väčšie dobro. Ty ako strážca múru. Ja ako strážca múru mám dve poznámky. V prvom rade nie som si istý, že kde z týchto dvoch vecí, či hral tróny alebo hral parlament, že kde bolo viac incestu. Vzhľadom na to, že nejaké veľmi konzervatívne katolícke strany tam nemáme, tak sa nedá asi veľmi povedať. Každopádne to je jedna vec. A ďalšia vec, že... V dolinách. Tak nejak v hladových dolinách hlavne. A ďalšia moja otázka, že ako zlé na to musíme byť, keď Tyriona Lannistera robí Jožo Pročko. Lebo myslím si, že akože rozumiem, že stačí robiť úplne všetko opačne, ako on navrhne, ale ako stále proste. Akože vzhľadovo mi Jožo pripomína možno skôr Hodora, alebo ešte tak akože mindsetom... Možno má dvojrolu. Alebo mindsetom ešte možno teda toho Johna Snowa, ktorý vlastne nič nevedel. Nič nevie, no. Hej, takže... O, ale to tam by bolo viacej Johnov Snowov. No. Tam by bol ešte aj ten piesok, aj ten kvet, či ak sa volal, keď boli z tých záhrad. Akože veľa tam toho je. Ale nevidím tam žiadneho Targaryena zatiaľ. Tak teraz začína tá kampaň, hej, takže... Lucia Nicholsonová sa snaží trošku. Že by bola Lucia Egon dobyvateľ? Je trošku, aspoň tie účesy, a trošku vyzerá tak... Kroti dráčika Eda, viem, no, takže... akože asi najbližšie, čo k tomu máme, ale... Dráčik Eda. Ktoré z tých hesiel ste vy tak precítili, že by vás oslovilo? Z tých, čo tam rozprávali, ano. Že... Európske Slovensko, nevoliť menšie zlo, ale väčšie dobro. Akože to je veľmi milá teória, to by sa mi páčilo, keby sa dalo niekedy.
Mňa trebárs zabavil akože Boris Kolár, že to bolo, že v súkromí neštandardný, v politike normálny, niečo také. Áno, áno, sme normálni, to je teraz také ich akože krédo, také kampaňové heslo, taký kampaňový copywriting, claimový. A veľmi sa to drží, ale musím zase povedať, že teraz skáže, však buďme už normálni a veď sme normálni, alebo rôzne variácie. Vnímam tú kampaň asi tak, že keď chodím a vidím tie billboardy, tak nepamätám si kampaň, kde by bolo toľko veľa rôznych ľudí, kde by malo domalované také tie hitlerovské fúziky na billboardoch. Neviem, že či to je nejaká skupinka, ktorá sa tomu venuje v Bratislave. To nie je inak iba v Bratislave, to je inde. Po Slovensku. Nebol by som vôbec prekvapený. Akože, ako viem, že výučba dejepisu nie je boh vie čo, ale Hitlera myslím si, že väčšina ľudí pozná, takže to by som očakávala inde. Ale strašne sa mi páči, že sú 4 billboardy vedľa seba. To som videl včera v Ružinove. Neviem, prečo PSK to nemalo, ale proste 3 boli vedľa seba. Tam bolo Saska, Kolár a ešte kto si. Myslím, že Olano alebo niekto. Proste, a všetci mali uniformne proste tej fúziky spravené. Takže Ja som celkom spokojný s úrovňou antikampane na Slovensku. Vieš čo, akože možno za tým bude ten liberálny fašizmus, vieš? Mm. No jasné. V Bratislave. To je ďalšie heslo, ktoré ma oslovilo SNS, zastavme liberalizmus. A to je celé vlastne. Že vôbec to nepotiahli nejako hlbšie, hej? Že je to v podstate len veľmi... Ty sa divíš, že SNS nepotiahlo niečo hlbšie. No keď som videl v tom klipe zrovna, aký tam bol Andrej Danko vykúkaný, tak sa nečudujem vôbec, samozrejme. Zrejme. Oni si podľa mňa stále myslia, že ten, ako to je liberalizmus? Áno, áno. Že ten liberalizmus pôjde cez dukliansky priesmyk, alebo niečo. Že oni sa tam tak rozložia s transparentami. Iba to tam billboardami. Počkaj, že slovenská verzia 300, hej? No, tak nejak. SNS ako Spartania. Hej, tak to bude ten billboard pre sebou držať a že vydržať! To by sa patrilo spraviť. Lebo ja by som chcel proste, lebo to by bola verzia toho filmu 300, alebo toho komiksu 300, akorát by si držal tej protistrane. Ja si úplne predstavím Andreja Danka ako kope, vieš, akože do hrude toho nejakého zástupcu liberálneho fašizmu s tým, že toto sú konzervatívne hodnoty. A ešte akože s bradou normálne, ako mal aj Gerard Butler a ešte aj v tom bol, že brnení. Famózny. Hej. Už iba na pohľad. Len Andrej Danko by musel skopávať toho typka na 5 krát, kým by tú vetu konečne povedal správne. Toto, Sparta, ináč, začneme. Slovensko je toto, nie. Slovensko je toto naše srdcovné. Bože, mňa vyhodia z práce. Ale podľa mňa môžeme prejsť k ďalšej tej ukážke, ktorá sa volá, že parlament, a tá sa práve týka, my sme boli totiž to minulý týždeň svedkami debaty vlastne k programovému vyhláseniu vlády Ľudovíta Odora, a musím povedať, že to teda stalo za to. Tak poďme, že keby mala rakovina z očí nejakú podobu, tak by to mohol byť ten YouTube-ový kanál. No, poďme sa na to pozrieť. Čiže poprosím parlament. Rád by som sa podrobne vyjadril ku všetkým konštruktívnym a na faktoch založených pripomienkach pána Blahu. Ďakujem pekne. Odpoveď Ľubošovi Blahovi poňal včera večer Ľudovít Odor minimalisticky a v tejto tichej stratégii pokračoval aj dnes. K slovu sa za celý deň neprihlásil a keď tak urobili extrémisti, sálu za každým opustil. Nevypočul si tak na vlastné uši, ako Milanovi Mazurekovi vadilo, že vláda vidí medzi Slovákmi diskrimináciu menšín, a jeho bývalému spolustranníkovi Rastislavovi Šlosárovi za to, že je Ľudovít Odor naraz pôvodom Maďar a zároveň premiér. A ja si neviem presne, ako by sa napríklad na to pozerali naše národné osobnosti. Napríklad taký Ľudovít Štúr, ktorý celý život bojoval práve so západným liberalizmom, ktorý celý život bojoval s maďarizáciou. A je to čistý fašizmus, vyčítať niekomu jeho národnosť nepatrí do 21. storočia. Toto bol, myslím, že úplný exces a extrém, ale tá úroveň debaty je celkovo veľmi nízka. Ste obyčajní prasprostí klamári. Prekvapilo ma, ako sa tu komunikuje. Som rada, že pracujem vo vláde a nie v parlamente. Pán poslanec,
poslanec, to skončí pán poslanec, tak, že pán poslanec, ja som reagoval po skončení faktickej poznámky pána Tarabu, neskáčem nikomu do reči, ale vám skákať budem. Bolo to zaujímavé, myslím si, že pre študentov to mohlo byť akože užitočné. Keď vidíte takýto cirkus občas, tak ja si myslím, že ich to muselo veľmi pobaviť. No, bolo to jak v škôlke, no. A stáva sa. No. To je nesmierne veľa momentov, ku ktorým sa treba vyjadriť. V prvom rade. Inak, prepáčte, lebo ja zabudnem, viete, že ja som, mám rozum ako, teda pamäť ako akvarína rybička, takže mňa veľmi zaujal Mazurek s takouto jeho ako keby moderátorskou rečou. Aha. A mne to sa hrozne pripomenulo Citrona v jeho jedno z najlepších videí, na ktorom sa tu celá televízia proste smiala. Áno, tá novinárska reč, no. Ja som skončila, možno to zvyk. Miňo to videl tiež, ale nepochopil, že to je vtip. Hej. Presne to mi inak napadlo, že musel to pozerať aj on, lebo to bolo fakt až skoro ako keby imitoval to, ako Citrón imituje tých redaktorov, takže áno, veľmi, veľmi. Možno vedel, že tým nespraví dieru do sveta, tak chcel aspoň smiech vyvolať. Akože. Možno budú teraz také TikTokové mashupy, hej, že sa to bude akože remixovať. Hej, to by bolo super. A už sa fotil s obsíkom. Akože Miňo prešiel extrémnou premenou. Ja som... Zovňajškovou, ale iba áno, áno. Akože čo tam v tej hlave, vieš? A pribral Liviu. Tak potrebujú... Proti gustu žiaden. Počkaj, ako on pribral Liviu, on ju akože zožral? Či... Nie, asi, nie, dobre. Asi miloval. Ale... Nezachádzajme do tohoto, dobre? Do žrania fašistov. To už tiež niekde bolo. Áno, v Lúživčakovi. Chcem sa opýtať, môžem zanadávať? Jedno no, slovo. Jemne, môžeš to, pokojne. Nie, to je citát Milana Mazureka, lebo on ten hlas mal proste používať už veľmi dávno. Keď sa postavil pred tú stanicu, tak mal proste povedať, že a jebem vášho, alaha. to by podľa mňa bolo, vyslal lepší signál všetkým. Ale takto, akože príliš neskoro, no, bohužiaľ. Príliš málo, príliš neskoro. Mm-hmm. Čo to tu je za zvuk nejaký? Mám to niečo drenčí. Niečo na stoličke, ale neviem. To je budúcnosť, ktorá si pre nás ide. Že smrtka s kosou, hej? Už sa tu zakráda týmto štúdiom. Ale mne tam veľa ľudí naozaj, že mňa to potešilo celé to video. Napríklad ten študent, ktorý hovoril, že je to poučné pre nich. Že, áno, jasné, akože čo ešte potrebuješ, aby si šiel študovať do zahraničia. Lepšie vlaky, to sme sa o tom tu už bavili, že stačí posilniť spojenie Bratislava, Brno a zvyšok sa už vybaví sám. A nie len Bratislava, Brno, ale aj tak zo severu, nech sa nemusí chodiť cez Bratislavu. Tiež pravda. Ja som zo Žiliny, chodieval som do Brna, takže ako rozumiem problémom tamojších študentov, že sa nevedia dostať do Brna. Ale čo si tam ešte bolo? No, také... tak najpotešujúcejšia vec toho bolo, ako zrušili Luboša na začiatku hneď, ako pán premiér ho vlastne veľmi pekne utrel. To je vždycky dobré vidieť, ako niekto pána Blahu akože spracuje. Není to až také ťažké vzhľadom na jeho správanie, si myslím. Ale vo všeobecnosti ešte by som možno ako povedal k tomu Mazurekovi a tak všeobecne, že mňa až fascinuje, ako veľká časť tej politickej kampane vlastne, alebo všeobecne toho imidžu toho politika je založená na tom, ako vyzerá. A že trebárs, akože keď vidím nejaké fotky od Republiky, tak tí chalani len cvičia. Oni proste, suja už nemá ani krk, to už je len korytnačka, hej, veľká. Ani prirodzenú farbu pokožku. To je druhá vec, akože tak asi býva na juhu. To je taký veľmi spomalený Kafka v priamom prenosu, že proste ako prvá mu narastla hlavo hruď, vieš, že... Jedného dňa sa zobudí takto. Z postelie neviem proste vedieť vyliesť. Ale ako vyzerá, že farebne ide, tak to netopiera, vieš. COVID, halo? Á, možno chce byť Batman. Možno. No a aj Milan Uhrík začal cvičiť, a teda, ale Mazurek sa zmenil na nepoznanie, lebo v prvom rade on tak nejak schudol ten futbalový to náckovstvo futbalové, vieš, vyzeral ako huligan vždycky. On spravil to, čo raz riešila Zuzana Plačková na Instagrame, mu sa podarilo schudnúť z hlavy. Bože, ja milujem to, jak potom Gulo v tom aute. Gilotína. Hey. Bohužiaľ, asi našiel inú metódu. No a Miňo si nechal... Možno sa len odvodnil.
po tých rokoch? No prestal možno sypačky brať a zrazu zistil, že ale sa to dá. Ale to predsa nemôžeme Milana z takýchto vecí tu obviňať. Jaj, nie, jasné, jasné, veď to to, to určite mal... nie, to určite len akože si začal dávať korienky a... Vlasové, lebo má aj vlasy, čož som nečakal, že na tej hlave vôbec... Ale málo. No málo, veď čo mu lepka dovolí, ale akože tak ako sa zmenil on, že trebárs predtým fakt taký huligan a teraz by v pohode mohol poskytovať finančné poradenstvo napríklad. Že inak, áno, áno. Najsmutnejšie je, že toto je kariérny rast. Vieš, že... Presne. Že niekto tam začína. Ako z PVB. Ale teraz si predstavte, že ako takíto ľudia proste tam naozaj aj s pánom Čepčekom a ďalšími berú 4,5 plus náhrady. No, jasné, jasné. To nedostaneš ako finančný poradca len tak randomly. No, no. To je pravda. A ja som sa akože... Volaním spolužiakom na kavičku. Ja som sa zamýšľal aj nad tým vzhľadom, že neviem, že či už v podstate od tých čias po socíku, ako tu boli kvázi také tie mafiánske nejaké polovlády a tak, tak v podstate aj Vladimír Mečiar bol práve taký, že veľký chlap, hej, bývalý boxer, do istého veku aj celkom pohľadný človek, ak máš teda slabosť na kameňožrútov, ale... ako keby, že neviem, či to je možno veľmi ľahké to spojiť s tým, že našim najväčším národným hrdinom je zbojník, ale že ako keby tu stále tak nejak prechovávame sympatie k tým ľuďom, čo vyzerajú tak, že by ti vlastne veľmi ľahko že dajú pohúbe. Že zastrašia ostatní. Hej, hej, presne tak. A tí, ktorí sú dobrí a tí, ktorí sa správajú slušne, tak na tých proste sa najviac skýda, lebo... A potom paradoxne, tam ten legopanačik jeden, čo tam rozprával, tak on vytiahol Štúra. Akože, čo by na to povedal Štúr? To bol nie? Pán poslanec Šlosár. No, veď hovorím. A, to je, neviem, legopanačik. Že môžeš zobrať telo, nohy, hlavu, vymeniť to a furt je to to isté. Stále má zelené tričko. Áno, presne. Ale akože, ako si povedal, že my máme proste takých tých akože mužných hlavných hrdinov a potom on vytiahne Štúra, ktorý akože dobre mal ten bajus, ktorý mal, ale akože to vie, že... A strelil sa do nohy. Áno, ale o Štúrovi sa akože tak všeobecne šíri, že bol latentný homosexuál, že veľmi ako... To je podľa mňa taký druhý najviac nevyslovený homosexuál v našej histórii po Ondrejovi Nepelovi. Á. Čo ako... Neviem, či vedia ľudia z SNS-a. No, tak myslím, že tam spomenul, ja neviem, to sa mi naozaj zdalo, alebo to fakt povedal, že Ľudovít Štúr bojoval proti západnému... No, liberalizmu. Liberalizmu. Na druhej strane, akože... Ale im to nevychádza, lebo zase Milan Rastislav Štefánik, akože presný opak a toho tiež akože používajú. Vieš, že to sú tzv. Variabilní hrdinovia. Áno, áno. Na rôzne presne. Použitie, vieš, národný. Však, no, ja len nechápem, že... nevidia tú iróniu, že proste Ľudovíta Štúra si berú do úst ľudia, ktorí nevedia po slovensky písať, takže... Hej, hej. A obzvlášť teda aj si vravela, že sa strel do nohy, podľa mňa to bolo na schvál, chceli si už na PN-ku proste, lebo toho mal dosť. A nevyšlo? To zase, nevyšlo, ale... On zase... mieril na západný liberalizmus a nevydalo. To je krásna alegória, lebo hej, snažíš sa do nohy. Sám seba streliš do nohy, áno. To sa hlbaví sme dneska, nice. Nájsť. Mne to asi teraz inak akože až doplo v tejto chvíli, že zmieril na západný liberalizmus a strelil sa do nohy, vieme do ktorej? neviem, do ktorej sa strelil popravde. Ani ja neviem, akože určite sme to niekde v rámci. Že by? Počkaj, ale horšie by bolo, keby do pravice. Najhoršie by bolo, keby to bolo úplne jedno. Oh, wait! Áno, áno. U nás hej. Ako si vy vyberáte, možno by sme našim divákom a divačkám a posluchačom a posluchačkám poradili, ako si vy vyberáte politickú reprezentáciu? Lebo myslím, že národne vidíme, ako si to vyberajú ľudia. S rozumom a obozretne. Chceš začať môžem, ty, akože lebo... Ja popravde som veľmi zmetený a nevzdelaný v tom politickom spektre, ale snažím sa to vlastne zjednodušiť čo najviac a chcel by som v podstate, aby tam bol niekto proeurópsky, hej, že aby tam bol niekto, kto nás nechce akože pričleniť k tomu východu. A je to veľmi jednoduché, čiste preto, že keď sa pozriem, ako to vyzerá v európskych krajinách, keď sa pozriem, ako to vyzerá v Rusku, tak chcem, aby to u nás radšej vyzeralo ako v tých európskych krajinách.
Takže to je ako... Ty čo máš proti Rusku? Oni sú super, hej, len akože väčšina tej krajiny je vlastne iba také hnojisko trošku. Akože proti Rusku nemám až tak nič v podstate, len ja sa bojím, že čo má Rusko proti nám, lebo to, čo má proti Ukrajine, je celkom... Chceli by nás. Ja viem. To je to, že ako... Chcú naše práce, naše ženy. Áno. A, lebo ľudia treba... Títo imigranti. Ľudia fakujú na to, že Európska únia nám zakáže chovať sliepky. Rusko nám to nezakáže, lebo tie sliepky sa tu nebudú dať ani zohnať, hej? Že v podstate Rusko tam... Rusko nám ich ukradne. Áno, Rusko. Ale inak toto aj mňa v tomto napríklad strašne prekvapil raz Marian Vyskupič, šéf výboru pre financie a rozpočet za Sasku. A ten dal taký akože roznevaný pod finančnú správu komentár, že nejaká žena proste prevážala z Ukrajiny nejaké meso a proste bol z toho nejaký akože problém, lebo to bolo nejak viac objemu. A než je teda dovolené na nejakú vlastnú spotrebu a tak a teda. A on sa tam práve, že na čo? Že zase akože úbohým ľuďom proste zakazujeme, aby proste si robili v podstate akože čo chceli, že zase ich nejako obmedzujeme, ale tie pravidlá proste z môjho pohľadu akože nie sú o tom, že obmedzovať, ale zabezpečiť práve to, aby napríklad sa ti nedostalo v reštaurácii tebe na tanier proste nejaké meso, ktoré neprešlo dostatočnou kontrolou o tom, ako boli tie zvieratá chované, ako boli zabité, či sú zdravotne v poriadku, ako boli prevážané, v akých podmienkach. A teda. A mňa toto napríklad hrozne hnevá, že sa tvárime, ako keby proste tá sloboda bola ako taká bezbreha a nekonečná, ako keby demokracia bola anarchia. Čiže každý si robíme, čo chceme, že to je jedno. No, máš ten pocit? Lebo ja neviem. Názorovo niekedy áno, že aj keď mám to, akože to, že nevieme rešpektovať tú demokraciu, ale ani na jednom brehu, keď si to tak zoberieš, že ani tí, ktorí sa hlásia, ja neviem, k Saske, k demokratom, proste k tým, ako dajme tomu, že... To už demokratickým nie. Stranám, tak ani oni to nevedia rešpektovať. Vieš, tak potom, na čo mlatíš extrémistov niečím po hlave, keď ani tá druhá strana to nevie nejakým spôsobom dodržať. A či by sme sa nemali tak nejak akože naozaj si sadnúť a povedať si, že ale demokracia nie je, že dobre, môže sa pošliapavať, pokiaľ sa presadzú názory, ktoré mne vyhovujú, ale keď už nie, tak to už potom nie je zle. Proste nie, tak toto nefunguje. Bože, toto bolo strašné. Nie, to je veľmi pekný koncept, že by sme sa vedeli rozprávať, ale akože demokracia podľa mňa je... Asi tak, že demokracia je veľmi akože krehká a naozaj, že výnimočná vec, takže naozaj by sme to nemali dávať proste len tak každému. Takže ja si skôr myslím, že mali by sme lepšie zvládať tie konflikty, ktoré tam budú a je to super. Ja si napríklad myslím, že extrémistov treba mlátiť po hlave. Metaforicky, výrokmi. Výlučne metaforicky. Akým chcete ublížiť, hlava nie je ich silné miesto. Ale by sme proste lepšie zvládali tie konflikty, lebo akože konflikty nás posúvajú dopredu. Len toto je, všetko sa tvári ako konflikt. Pritom sú také burky v šerbli. Ja, presne. Burka v šerbli je veľmi pekná charakteristika našej politickej situácie. Aj scény. Áno. Že je to šerbel, hej, sú tam rôzne akože formy skupenstva, vône, odtiene. Festival šerblu. Je tam tuhé, je tam plynné, je tam kvapalné, je tam plazma, je tam všetko. Ale viac menej je to všetko to isté. Šerbel je od slova šerovať? Akože... Že šer a ber? Že ako je to zdieľaná toaleta vlastne? V podstate áno, to je... Hej, ale teraz som odbočil, pardon, ale tomu, čo sa... taká demokratická tojtojka. V pohode. Hej, akože tá demokracia, alebo tá myšlienka, to je jedna vec, ale čo, čím sa podľa mňa ľudia ešte oveľa viacej oháňajú, je sloboda slova. Si je samostatná kategória. Hej, a tam veľmi, čo by so slobodou slova malo ísť ruka v ruke, je zodpovednosť za aj vlastný názor, za veci, ktoré aj zdieľame na internete a tak. Akože veľa ľudí si proste aj z tých sociálnych sietí vlastne spravilo takú hru, že... Hunger Games. Ako veľmi veľa ľudí viem nasrať, alebo niečo podobné, hej, že je to vlastne z ich strany len trolling, a keby boli reálne vystavení
rozumnej diskusii, keby sme vedeli fakt diskutovať, ako hovoril Mako, tak tí ľudia možno do 10-15 minút nemajú jediný argument, lebo vlastne väčšina ich argumentov sú blúdy preberané, bohužiaľ, z viacerých zdrojov, ktoré mám pocit, že silnejú z nejakého dôvodu. Ja vykrádam sám seba teraz, ale ja som mal k tomu taký to bonmot teraz, že najväčší problém s právom na slobodu slova je to, že tomu neprechádza povinnosť držať hubu a počúvať. A ja neviem, to je môj názor k tomu. Hey, ako... Ale áno, je to pravda, že fakt naučiť sa počúvať je... Hej. Takže Ľudovít Štúr bol homosexuál. Áno. Aj Ondrej Nepela. Áno. A myslím, že sme našli viacej inak. Určite áno, určite áno. No, ako veľmi napríklad na vás vás ovplyvňujú nejaké preferencie? Sledujete to prieskumy verejnej mienky? Poviem, prečo sa to pýtam, lebo došlo k veľmi takej zábavnej, ba až vtipnej, humornej situácii v piatok. Uplynulý týždeň. Ja to až tak neriešim, pretože posledných pár rokov, čo sledujem politiku, teda od nejakých mojich 18-tich, 20-tich cca, tak vždy tie voľby dopadnú inak, ako hovoria prieskumy, že sú tam veľké výkyvy. Takže neverím tomu úplne a rozhodujem sa podľa vlastného vedomia a svedomia, čo naozaj niekedy nie je dobrý nápad. Volil som Most Hit v nejakom momente. Akože, inak takých ľudí ale bolo veľa. Ako, ale myslím si, že prevažná časť Bratislavy ako mestského voliča v 2016 napríklad volila túto stranu. Aj to tak vychádzalo v rámci nejakého rozloženia síl. Ale ja by som teda poprosila video preferencie a poviem, prečo vo štvrtok sme zverejnili preferencie agentúry AKO u nás v Nahrane a v piatok sa udiala naozaj že magická vec. Ako naznačuje prieskum agentúry ako pre reláciu televízie Joj na hrane, oproti Máju Hegerovi demokrati opäť klesli a rovnako strany spojené okolo Žolta Šimona a generála Macka. Dieru do sveta zatiaľ nespravili ani Modrý s Mostom Hit. Eduard Heger ale Flintu do žita nehádže. Vraj majú recept, ako zmeniť pokles na rast smerom hore k 5%, bez ktorých sa do parlamentu nedostanú. Čo s tým? Ten zázračný recept sa volá kampaň. A my sa pripravujeme a máme veľmi peknú, myslím, že kampaň pripravenú a veríme, že tou kampaňou ukážeme, že sme práve tá strana, ktorá prináša konštruktívne riešenia, ktorá prináša skúsenosť. Práve ostatný prieskum dnes pred kamery vyhnal 5 strán okolo Šimona a kolegov pozval na spoločnú kandidátku. To, čo sa týka demokratov, tam chceme povedať, že vidíme tam mnoho vzácnych a dobrých ľudí, ktorí by sme možno že radi videli aj medzi nami. A im chceme touto cestou odkázať, že ak by chceli prehodnotiť svoje pôsobenie na nejakej inej kandidátke, tak naša kandidátka je ešte otvorená pred nimi. Myslím si, že akékoľvek takéto výzvy a rokovania cez kamery, dobre vieme, že to je kontraproduktívne. Môže to pôsobiť iba, by som povedal tak, že chce zaujať pozornosť, ale rokuje sa za zatvorenými dverami. Na definitívnu dohodu sa ale politikom kráti, keďže kandidátky musia byť odovzdané 2. júla. No a napríklad ani Veronika Remišová stále definitívne neprezradila, aká bude budúcnosť jej politickej strany. Dohodli ste sa s Igorom Matovičom, alebo táto téma je tiež už uzavretá? Nie je to uzavreté. Keď budeme mať uzavreté rokovania, tak ich následne oznámime. No. Ťažký výdych. Čo na tom bolo taký vtipné, lebo ono je, ja som hovorila na margo teda tej tlačovky Žolta Šimona a Macka a týchto malinkých strán s politologom, ktorého to veľmi pobavilo a povedal, že je to zúfale až trápne, keď niekto, kto má 0, alebo 1,2 alebo proste podobný typ preferencií, hovorí ešte tomu, ktorý má o niečo viacej. No, že no, stále vám, nie je dosť. A stále nie je dosť, že my vám teda otvárame miesto na našej kandidátke, ako keby mal proste 18% a hovoríš, dobre, nechcem, aby ste prepadli, tak poďte, proste dáme vám tu nejakú 20 z tej kandidátky. 20 miest, som myslela. 2% dokopy. No, veď. Však spájanie, áno, to je áno, hlavné. To je dôležité. Ja by som možno rád najprv zareagoval na ten veľmi trefný bonmot Eduarda Hegera, ktorý povedal, že rokuje sa za zatvorenými dverami. No a to je práve ten problém. Ja si myslím, že rokovať by sa malo že na námestí, alebo proste, naozaj, proste zakázať im
že neverejné mítingy, normálne posadiť ich na námestí niekde, kde každý si môže prisadnúť na chvíľu, ako keď hrajú šach dvaja ľudia niekde verejne, akože nemôžeš úplne kibicovať, ale sadneš si a sleduješ, hej, kontroluješ. Áno. A akože keď niekto spraví naozaj, že hovadinu alebo podobne, tak to sa rozšíri. Ono trošku mi to pripomenulo. To by by nepomohlo aj na vláde, podľa mňa veľmi často. Vieš, že keby si vláda tak sadla na gotko tej fontáne na verejnosť a zachovalo by sa to sedenie a ľudia by tak mohli akože prísť. Dávať dotazy, faktické poznámky. Ne, áno, áno. Stačilo by pľuť. Ale no tak. Ale nie, jasne. Ale no tak takéto opičie zvyky tu. Nie. Dobre, pardon, beriem späť, pľuje sa iba konsenzuálne. Áno, áno. Veľmi, áno, so súhlasom. Hej. Ale ten move Žolta Šimona mi trošku pripomenul, čo sa pokúšal spraviť, alebo vlastne asi aj úspešne spravil Igor Matovič pred minulými voľbami, kedy ja si pamätám nejakú diskusiu, neviem, kde to bolo, a myslím si, že oni mali, Olano malo okolo 7-8% a v tej diskusii s ním bol Kotleba a mali vtedy viacej percent než Olano. Áno. A Igor tam vtedy začal vlastne na voličov Kotlebu hovoriť, že príďte na naše meetingy, porozprávame sa, možno aj my vám vejme niečo ponúknuť. A ja si upamätám. Ja som sa pozeral, že čo to ten človek stvára. A on, preťahuje voličov. A on to naozaj proste zvládol. Čiže možno aj túto... On dokonca išiel nad Kotlebu. Otázka, ako veľmi ich konsenzuálne preťahuje, ale pokračujete. No, tak... Chcel si povedať snad, že je za tým niečo iné? Možno, že tam dal Čepček podpísať všetkým povolenie. No, existujú niekde záznamy z týchto meetingov? Ja sa pýtam. Keby neboli za zatvorenými dverami, ale to je... Hej, čiže vlastne to je taký mokrý prst do ucha, by som povedal, že skúša proste ten Žolt Šimon, že či náhodou niekoho neuloví. Bojím sa opýtať, prečo mokrý prst a prečo do ucha. A bolo to veľmi spontánne, tento opis situácie. Ale to je niečo, čo si človek väčšinou všimne, keď má mokrý prst v uchu. Aha, áno, to dáva zmysel. To dáva zmysel. A zároveň to nie je až také akože intimné, lebo... Akože nie je to... Ako sú intimnejšie... Môj ORL by s tebou krajne nesúhlasil, keď ma pri vyšetrení museli držať dve sestry a rodič ideálne ešte. To je moja najväčšia trauma inak z detstva. Ako neznáš, že... keď mi niekto robí čokoľvek s ušami. Hej, robili ti to, že takú ako keby fúkaciu vec do nosa, ano. A povedia ti, že povedz kukuk a ty povieš kukuk, on to stlačí a tebe vyrazí proste z mozog ušami. Áno, niečo veľmi podobné. Tak to bolo super. Alebo keď chodil po ordinácii a povedal, budem po šepky hovoriť slova a ty mi ich budeš opakovať. A on niečo povedal a ja, že stolička? On že, nie, lastovička. Takže OK. Inak takto podľa mňa vyzerajú tie rokovania. Oni si vymieňajú historky vlastne, no. Nie, oni si tak akože ako hádajú, na čo myslím, alebo čo som teraz povedal, ten človek ide, a ono to vidie niečo úplne iné a to by veľa vysvetľovalo. Podľa mňa my sme teraz na to prišli. Oni hrajú telefón. Šarády. Ale začne to, že proste... progresívne zdanenie, a kým to otočí celý ten stôl, tak sa z toho stane, že áno, liberálny fašizmus a ideme vyhlásiť vojnu, neviem, Švajčiarsku alebo niečo také. Áno. Áno. Inak ešte, keď sme pri tých voľbách a pri tej kandidátke, a pri tých kandidátkach, tak začína to vyzerať za prvé veľmi zaujímavo na tých 150-kách. Lebo však je tam, že Matovič bez 150-ka, posledná hlína na hrobe Sasky je tiež 150-ka. Lojzo ničiteľ. Lucia Ďuriš Nikolsonová bude 150-ka, na KDH zase Majerský, ten záchranár, bude 150-ka. Čiže začína sa nám to tak, akože že viem si predstaviť, aký súboj 150-ok. Ako to bolo v Biblii, poslední budú prví? že by to takto. No a, ja neviem, dobre som to citoval. Nečítal som toto. Áno, proste neviem teda. Skoro nás spameť, ale... Akože ale s tou Bibliou je to horšie. Však, ale hej, prvý budú posledný. Akože fantasy literatúra je moja domena, ale toto konkrétne nie je kniha. Mojou najväčšou favoritkou je stále Maria Šofranko. Akože áno, čakám, kedy začne. Kde by slovenská politika bola bez nej? Hej, a ona je jednotka, dúfam zase, hej, že bude mútiť nie, vody. Nie, to ešte príde toto zdrvujúce odhalenie. O,
No uvidíme, uvidíme, akože 150-ky. Ale rastie ten Matovič. Tak má veľa nie, billboardov. Nie akože brutálne. Myslíš, že to inak akože vplýva na ľudí, že sa rozhodujú, že koho vidia na billboarde? A možno, že tým, že chodí teraz po tých mestách. To skôr, áno, to áno, skôr, áno. Lebo to je taká tá kontaktná kampaň. Ale... a on ide na miesta, kde podľa mňa nikto s kampaňou nebol posledných Senica. 8 rokov. Ale on... tam boli demokrati, ale tušime. Áno, no, no alebo Igor tam nie, ide tiež. Nie, oni boli v Skalici, ale neviem, či neboli v Senici medzi tým. To je jedno. Niečo som sa zamyslel. Ja len akože krátko by som chcel povedať, že Igor Matovič nerastie, on nie je schopný rastu. On tak... Tak sa nafukuje, tak bujnie, tak keď sa ti zapáli niečo, to tak on puchne. Akože, ako keď sa nerastie, ti vyrieš, akože zalieva hnisom, hej? Áno, jemu alebo puchnú vred. Preferencie. Tebe jemu puchnú preferencie, áno, tebe áno, nie. Áno. Inak, ale to je, keď sme sa si včera písali, že, akože, že vyberať si správ dobrú politickú stranu je ako vyberať si byt. Že... Áno, áno. Ja som to mal presne tiež, vykradnem sám seba, že tá politika slovenská je vlastne ako slovenský trh s nehnuteľnosťami a nie s realitami, lebo s realitou tie keci nemajú veľa spoločného, čo tam oni dávajú. Ale pohnúť sa s nimi nedá, takže... Áno, áno, je to tak. Čiže, hej, ako sme vraveli, Fico je ten vybielený byt, ktorý teda... Ktorý si môžeš zariadiť podľa vlastnej fantázie. lebo v ňom nič není. Hashtag holobit. Áno, áno, áno. A potom viem, že sme sa bavili akože o Veronike Remišovej. Ty si spomínala, že v Paríži sa také... prenajíma, že štúdio bez toalety a kúpeľne. Veronika Remišová je taká akože taká pekná, tichá lavička pod strom. Ja som to mal horšie trochu, že, ale skôr teda nechcem prirovnať ju, ale prirovnávame stranu, hej, teda ak sa to dá volať strana, neviem koľko ľudí tam ešte na ktoré strany sú. Ona, Veronika je imaginárny kamarát. Ježiša, ale ona v strane akože nejakých ľudí ešte má, ono tam je problém, akože, a také najväčší problém toho je, že jej sa rozpadol poslanecký klub s tým, že potom, čo odišlo celé to krídlo okolo Márie, tá frakcia okolo Márie Kolíkovej do Sasky, tak vlastne jej zostali vtedy štyria poslanci. Z toho jeden bol Šeliga. Z toho jeden bol Šeliga z Žitňanska, odišli do demokratov a ona tam má, myslím, teraz buď má jedného alebo dvoch poslancov. Myslím, že dvoch má teraz aktuálne, že ona a myslím... nevspomeniem si na meno, čerstvo tam je ešte... No, otázka je, či oni o tom vedia. Vedia. Tak to je smutné potom. Odišlo krídlo a druhé tam vlastne nebolo. Ale ja by som to skôr prirovnal tú stranu k takej opustenej, drevenej kadibúde niekde na lúke s takým tým srdiečkom na miesto vyrezaným vo dverách a není tam toaletný papier. Áno. Jednoducho... No a potom, hej, akože Republika, to je taká zakopaná zemľanka niekde. To je len posilovňa. To není ani... Ktoré nie je posilovňa činka. A není to fitness centrum, je to posilovňa. Proste sú tam len železa a kričí. Ale taká tá paneláková, taká tá v súteréne. Ježiš, jasné, že zložíš činky a všetci to počujú cez stupačky. Áno, áno. Presne. Tam miňoky dá. A ideš tam takým tým stuchnutým priestorom, vieš, dole takým tým, dole tým schodom, že kedy si bol ten atomový kryt, keď sme mali pocit, že nám hrozí nebezpečenstvo. Teraz máme pocit, že nám hrozí znova, ale už tie kryty nie sú úplne v takom stave a ideš okolo také zvlhnuté, sa na teba lepí a máš tam takéto zamrežované okno. Nikto nepôjde von. Decid. A vstupné sa platí aj pri vstupe, aj pri výstupe vlastne. Hej. A nemáš tam sprchu, lebo na čo? No nie. Správny chlap má smrdzeť. Presne tak. Áno, presne. Správny chlap sa má hodiť o stenu a ostať tam. Tam máš len stierku a pod si stieraš z chrbta s kolegami vlastne. Bičom. A ešte na seba kričíš, že dobrý si, ešte sa daj, ešte. Daj to na bulldoga. Tak? Presne niečo také. Hej. No a ja som tam dávala, že zase Olano by mohlo byť taký ten byt v pôvodnom stave z 11. storočia, kde vedľa kostola, áno, že hej. Zvuky zvonu sú výhodou. Áno, áno. A samozrejme k dispozícii je samozber Reďkoviek u posledného žijúceho krížiaka.
Vo vedľajšej bráne. Vo vedľajšej bráne, no, kde žije veľká rodina. No, ešte premyšľam nad tým hlasom, že čo to je. To je taký, že... Však ale to je krásny novostavba. To je taký, že ešte nedorobený developerský projekt, ktorý sa ale, ale už predáva, ale áno, nevieš, čo z toho bude. Taká výdrica. Áno, áno, áno. A možno to bude na 9. poschodí bez výťahu, nevieš. Hlas je ten čerstvo dokončený byt zariadený, ktorý odfotíš na inzerát a potom ten inzerát dáš vlastne na miesto toho smeru vlastne. Čo je ten vybielený byt, tak tie fotky z hlasu dáš. Že takto by to mohlo vyzerať, ale môžete si to aj inak spraviť. Áno, áno. Môžete si to zariadiť podľa seba, aj tak budete nespokojní. Ale podľa mňa to sa aj také tie, vieš, že tie dizajnerské byty, vieš, alebo možno aj také tie lofty, áno, ktoré akože hrozne veľa stoja, údržba stojí proste, že nekresťanské peniaze, Mailand, na zelené energie proste kašleme. A potom aj tak zistí, že je tam možno úplne zle urobené rozvody, elektrika, áno, a tak, vieš. Áno. A potom, vodoinštalácie. Akože, nech sme kompletní, tak ešte vlastne do Heger je taký, že zánovný stan z bazošu. Ale pre tri osoby. Hej, ale má tam aj plynový varič, tam je, plynový varič tam je. Propan butan. A fľaša vodky, samozrejme, vždy. Mrazaku. A, tak, akože vodku si dáš aj teplú, aj po obede, aj keď ideš do práce, nie, ako povedal. No, tak treba ísť na festival. Prepač. Áno. Ale tak, Fľašné pivo s teplou vodkou. Na nejaký šampiónom. Hej, hej. Vykročiť to správnou nohou. Bože, to je ako Gabo, že prečo je náš džín borovička, alebo prečo volajú borovičku zemiačik, hodí sa ku všetkému. Ja nepijem veľmi, takže ja to bohužiaľ ja neviem úplne. Akože ja hej. Ja hej. Nie, ale ty si zo Záhoria. Ale áno, som, áno. Takže... Ale nie, ja som zistil, že vlastne keď piješ, tak nemusíš toľko cvičiť, lebo napuchneš jak Fico a potom vypadáš tu. Hej, takže... Hej. Alkohol pomáha. Že Fico netrávi každé ráno hodinu v maskerni, to už automaticky. Hej, hej. Ale nie, tak jasne, že ešte Robo klikuje v kalužiach, takže ten zase... Krvi? Našej? Novinárskej. Okej. Ja som myslel národu. Vieš, ja, akože, že pustíme krv, aby... Vieš, bože, to mi nevkladajte, to je na... Bože, nás zakážu zase. Ja zase nás zakážu. Nikam nevkladám bez súhlasu. Teraz ma z režie zabije, lebo som vám vbehla, ak som sa oprala, tak som vám vbehla do záberu. Ale nakoľko sa nám druhá hodina blíži, tak by sme sa mali aj pomaly že rozlúčiť. A ja sa lúčim s geniálnym, výborným stand-up komikom Ivanom Kostrom, ktorý je teda aj frontman tustých baletiek. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo to krásne. Ja dúfam, že aj na budúce sa uvidíme, keďže si prevzal štafetu túto od nášho milovaného maka. Plešatosti? To ste neprebrali štafetu, to sa kvalifikujete pomaly na Sasku. My dokážeme súznieť v našej plešatosti. Keď sme dali hlavy dokopy, tak oslepíme všetky kamery. Nie. By sme dali hlavy dokopy, tak vyzeráme jak dve voľské oka. No. A teda lúčim sa aj s výborným stand-up komikom. On je geniálny, ja som výborný. Dobre. Ty si dobre, ale, že dobre, old, nie, best, to už mega, najsom, nice, super, fasa, juk. Neverte jej. Ale áno, bože, vy sa strašne chytáte za slovička, bože. Matej Makovický, ktorý je ešte aj vyštudovaný sociológ, vyznavač metalu, vrátil sa teraz nedávno z Polska, čiže on vie, čo to je trpieť. No, to, akože, tam bolo skoro pekne. Nie, prepáč, nie, lebo nie si žena, takže ty nevieš, akože, čo je utro. Áno. Dobre, nič. A ja som teda Natália... No, ako vieš, že nie som žena? Ja si myslím. Dobre. Ja som o tom presvedčená, ale myslím si to. Ale akože to pre mňa za mňa názor. A ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV. Joj, a vidíme sa zase s politikárom o 2 týždne.